Dobrý deň, pán učiteľ. Tak natáčame toto moje skúšanie pesticídy. Pesticídy sú jedovaté látky, ktoré sa používajú najmä v poľnohospodárstve a v lesníctve proti chorobám živočíšnych a rastlinných a buriniem. Pri používaní prinášajú výnosy a zmenšujú sa straty pri skladovaní. To je pre nás výhodné. Nevýhodné je to po nás po zdravotnej stránke. V tom prípade preto, lebo nadmerné používanie pesticídov, teda jedovatých látok, spôsobuje ekologickú nerovnováhu. To znamená, že ich účinku sú vystavené voda, pôda, vzduch aj živé organizmy. Dostávajú sa do potravinových reťazcov, hromadia sa z tela živočíchov a preto to je nebezpečné pre človeka, lebo spôsobujú ochorenia ako alergie a nádorové ochorenia. Podľa biologického účinku sa delia pesticídy do troch skupín na herbicídy, fungicídy a insekticídy. Herbicídy sú jedovaté látky, sú to prostriedky, ktoré sa používajú na ničenie buriny, dostávajú sa do listov a rozvádzajú sa do stopky a koreňov. A zasiahnuté buriny prestávajú rásť a prestáva ich vývin. Fungicídy sú tiež jedovaté látky. Sú to prostriedky, ktoré sa používajú na ničenie húb a plesní. A patria tam aj moridlá, ktoré sú na ochranu osiva. Posledná, tretia skupina, ktoré patria medzi jedovaté látky, sú insekticídy. Sú to prostriedky, ktoré sa používajú na živočíšnych škodcov. Nie je to pre nás veľmi výhodné z tohto dôvodu, lebo ničí to aj dosť dobrých hmyz ako dôležitý pre nás, napríklad ako včely a čmeliaky a iné živočíchy. Tu máme napríklad včelu a je mŕtva. Včely by sa nemali zabíjať, ale nie sú pre nás obľúbené. To je živý dôkaz. Na ničenie myší a hlodavcov sa používajú rodenticídy. Patria k nim napríklad prípravky vo forme otrávených návnad, jedy, ktoré sa sypú do potravinových, do nôr hlodavcov. V súčasnosti sa používajú okrem insekticídov aj feromóny. Sú to zlúčeniny rôzneho zloženia, ktoré vytvára jedno pohlavie určitého živočíšneho druhu. Napríklad nebezpečným škodcom listnatých lesov je mníška veľkohlavná. Feromón, ktorý vylúčuje samička a samičky, registrujú v malom množstve a vo veľkej vzdialenosti. Je veľmi dôležité dodať, že pri práci s jedovatými látkami treba dávať pozor, treba dodržiavať osobnú hygienu, pracovné pomôcky a bezpečnosť pri práci. Pred prácou s nimi si treba prečítať, na obale zistiť vhodnosť použitia dávkovania, jedovatosť pre organizmy a ochranu pôdu. Počas ktorej sa ošetrená plodina nesmie konzumovať. Tu máme mravce. Sú živé, sú to mravce s krídlami a teraz ukážeme, ako to funguje. Za chvíľu ten sprej ich začne dusiť. Tu je sprej, tu je obal a tu píše vhodnosť použitia. Toto začína fungovať a to znamená, že pomaly začnú zomierať, lebo sa začnú dusiť. Zavrieme fľaštičku. Tak, poznámky si napíšte do zošitov, píšte si ich z knihy a naučte sa, lebo budem skúšať. To je všetko. Dovidenia, Ivana Horvátová.